kapitánka Barbora Kosaková Baši. Veľmi smutný zápas, ktorý sa perfektne vyvíjal. Mali sme ho v rukách, ale potom sa to bohužiaľ celé otočilo a neviem, ako by sa zhodnotila teraz krátko po zápase. My sme si boli isté, že keď už sme išli do toho zápasu a hlavne keď sme viedli 2-0, že to otočíme, teda že to vyhráme, aj keď sme vlastne prehrávali 2-1, dokonca aj 2-2, stále sme verili, že to jednoducho vyhráme, že sa to zlomí, ale strašne nás to mrzí. Koncovka 4. setu, tam sme naozaj boli veľmi blízko, mali sme 3 matchbally, niekoľkokrát aj dokonca s kontrou. Ako ste prežívali tie momenty, lebo my sme na tribúne odpadávali? Akože určite to bol strašne veľký stres, ale museli sme naozaj dať do toho všetky naše síly a dúfali sme strašne, že to vyjde, lebo to vyzeralo tak, že sa to naozaj pre nás otočilo a aj keď sme prehrávali vlastne v tom sete, tak sme to vedeli dotiahnuť a aj v tej koncovke sme naozaj mali tie matchbally a myslím si, že sme do toho išli odvážne a asi vyšlo trochu viacej, keďže nehrali pod tlakom a niektoré situácie boli pre nás dôležité, aby sme uspeli a možno to nám trolinka zväzovalo ruky. Teda sa to už dá povedať, že si nebola úplne, úplne fit a bolo to niekedy aj vidno, že už si trošku tak mlela z posledného, takže bolo to také cez zuby, alebo ako by som to povedal? Tak strašne som chcela pomôcť v reprezentácii a mala som vyvrtnuté koleno a akože bolo ma to, ale išla som cez to, lebo boli dni, keď to bolo lepšie a keď to bolo ťažšie a bohužiaľ, ten program Cestu Európu bol ťažký a proste sa to nedalo a fakt som sa snažila robiť, čo sa dalo, ale nestačilo to pomôcť tomu družstvu a je mi strašne ľúto, že po tom, čo sme mákali tak dlho, že sme proste nepostúpili, lebo momentálne je pravda, že tú formu sme nemali najlepšiu, ale myslím si, že sme sa toľko nadreli a namakali a išli sme naozaj aj cez nejaké veci. A boli to, že sme sa nemohli proste dostať ďalej. Myslím ale, že neodchádzame vôbec so sklonenou hlavou. Vyhrali sme so Švečiarkami dnes, teraz sme Bielorusky veľmi potrápili, takže ako kapitánka týmu, viem, že teda veľmi to teraz mrzí, ale tak celkovo, keby si zhodnotila ten šampionát? Tak nemôžem ho hodnotiť pozitívne, keďže sme nepostúpili, ale možno zobrať si z toho fakt, že čo najlepšie. Momentálne sa to veľmi ťažko hodnotí, keďže je iba pár minút po zápase. A oddychnúť si trochu a možno spätne sa na to pozrieť a snažiť si to rozobrať, aby sme do budúcna hrali lepšie a možno prišli lepšie pripravené, s lepšou formou a neviem, tak každý šampionát je zážitok a myslím si, že tu vidíme aj strašne dobré zápasy a možno sa nejako inšpirovať a snad nás to určite posunie niekde ďalej. No. Škoda, že nám to nevyšlo a musíme sa z toho čo najviac poučiť, lebo čo sa týka tej formy, tak tento šampionát pre nás nebol taký úspešný ako ten domáci. No. Baši, teba čaká teraz zmena klubu, prestupuješ do Nemecka, takže aký budeš mať teraz program a kedy sa musíš hlásiť v Aachene? No, dúfam, že dostanem aspoň nejaké tie dni voľná, aby som sa vedela dať čo najskôr dokopy, lebo v takomto stave si neviem predstaviť hneď začať trénovať a musím sa dohodnúť s trénermi a dúfam, že dostanem aspoň pár dní do voľná, aby som si vedela trochu oddychnúť, možno si dať skontrolovať nejaké tie teda boliestky a potom pomaly tam odísť a začať sa nejako pripravovať na sezónu. Vaša, ďakujem pekne. Ja ďakujem.